Skúsme sa ešte troška zoprieť. Ďakujem. Ľubovoľnej strany hudníctvo. Pripraviť? Teraz. Ďakujem. Dvojitý biceps dozadu. Pripraviť? Široký chrbtový sval dozadu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Triceps z ľubovoľnej strany. Pripraviť? Teraz. Ďakujem. Dvojitý biceps vpredu. Pripraviť. Teraz. Ďakujem. Široký chrbtový sval, hrudník vpredu. Teraz. Na 5. Ďakujem. Hrudník z ľubovoľnej strany z boku pripraviť. Teraz. Ďakujem. Dvojitý biceps dozadu. Pripraviť. Teraz. Ďakujem páni. Široký chrbtový sval dozadu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Triceps z ľubovoľnej strany. Pripraviť. Teraz. Ďakujem. Brucho, stehna a pás. Pripraviť. Teraz. Posledná poza porovnávania týchto troch pretekárov, ako dopadne. Oddelíme potleskom. Dvojitý biceps vpredu. Pripraviť. Teraz. Ďakujem. Široký chrbtový sval, hrudník vpredu. Pripraviť. Teraz. Ďakujem. Triceps z ľubovoľnej strany. Teraz. Ďakujem. Brucho, stehna a pás. Je to posledná poza porovnávania. Uvidíme, či rozhodcovia ešte budú porovnávať. Za chvíľočku nám sekretariat dá oznam hlavnému rozhodcovi. Ďakujem. Pani